diváčky uvidíte a vlastne budete počuť aj rozprávanie lekára, ktorý sa venuje tomu, že implantuje obočie. Je to naozaj novinka na Slovensku, takže nech sa páči, dozviete sa o tom v nasledujúcej chvíli niečo viac. Transplantácia obočia je jednou z metód, ako docieliť husté a prirodzene vyzerajúce obočie. Zákrok sa vykonáva v lokálnej anestézii. Z darcovskej zóny, ktorá sa nachádza dole na hlave za ušami, sa odoberajú štepy. Tie sa následne pod mikroskopom režú, aby vo finále obsahovali jednu, maximálne dve vlasové cibuľky. My sa snažíme pri transplantácii obočia extrahovať vlasové štepy, ktorých dĺžka tých vláskov trčiacich mimo, nad úrovňou kože je to tých 0,5 cm. 3 mm až 5 mm. Vlasové cibuľky sa následne za pomoci implantačného pera, v ktorom sa nachádza vždy jedna vlasová cibuľka, implantujú do pripravených otvorov v tkanive, ktoré sa vytvoria pomocou špeciálnej pomôcky zafírovým ihelcom. Tam je dôležité, ak nie je tá hĺbka, ktorej sa tie vlasové cibuľky implantujú do toho tkaniva, ale ten smer tých tých vláskov, tých chlopkov, ktoré tá vlasová cibuľka generuje. Samotné obočie má vlastne tej časti, má tu hlavu, telo a chvost. Hlava obočia sa nachádza bezprostredne nad mediálnou časťou obočia, nad očnicou v strede. To je tak 1 cm zhruba. Potom je telo obočia, ktoré siaha až pod drenicu, možno kúsok ďalej a potom vlastný chvost toho obočia. Najdôležitejšia časť obočia je pochopiteľne to telo toho obočia. No a tie chlopky rastú v rôznych častiach, v týchto častiach obočia rôznym smerom. Čiže je veľmi dôležité správne nasmerovať tie chlopky, aby to rastlo správnym smerom. Aby vlasové chlopky po transplantácii rástli správnym smerom, zvyknú sa po pár týždňoch od zákroku dlahovať alebo laminovať. Tam ešte je dôležitá vec, ktorá platí pri transplantácii obočia, je, že tie vlasové chlopky, ktoré z implantovaných cibuliek po 2-3 týždňoch vypadnú. Je to spôsobené tým, že vlasové cibuľky po extrakcii z tkaniva akoby prestanú byť vyživované a to spôsobuje, že tie vlasové cibuľky akoby zamrznú. Musia sa reštartovať, reaktivovať. A tento proces trvá približne od 2 do 4 mesiacov. Vlasové cibuľky implantované do obočia a tie vlasy, ktoré generujú tie cibuľky, majú tendenciu rásť ako na hlave. Stále treba určite ich treba skôr strihať. Ale časom sa tie vlasové cibuľky vplyvom humorálnych alebo hormonálnych extraktov vylučovaných v tkanive v tom obočí prispôsobia a začnú sa správať, ako keby boli vlásky obočia.